Holanďania sú zvláštna krajina. Coffee shopy, ne? My sme nevznikli len tak. Na tomto území, ako tu žijeme, môžeme hovoriť minimálne o 2000-3000 rokov. Je to stále tá istá pospolitosť Slovanov a Slovákov. My sme všetko potomkovia tých ľudí, ktorí tu predtým žili. Ja ich plne rešpektujem. Ja mám kopu známych, ktorí sú homosexuáli, sú lesbičky. Nech sa páči, buďte. Ale prosím, neotravujte tradičnú slovenskú kultúru spôsobom svojho žitia. Ja poznám naozaj veľa homosexuálov, veľa lesbičiek, ktoré dokonca pracujú aj na úrade vlády. Sú tam, áno. Ale nebudem rešpektovať, že nám budú vnúcovať iné tradície, iné hodnoty, ako máme. Táto krajina je pre Boha na niečom postavená. Však snáď neprišiel sem Cyril a Metód a nepovedali, že budete mať tretí záchod. Nebláznime. Však majme rešpekt pre úchylky. Majme. Dobre, však maj. Nech sa páči. Do pekla. Ja verím, ako ste tu, prosím, ak ste odo mňa niektorí počuli, zvihnite ruku, že by som útočil nejakými nevhodnými slovami na iný názor. Že mám nejakého voliča, ktorý volí druhú stranu a poviem dezolá do pizza, poznáte to. To som v živote neurobil. V živote. Rešpekt. A teraz vám rovno hovorím, nikdy nebudem súhlasiť so 140 miliardami na Ukrajinu. Nebudem, lebo to sú 2 roky zabíjania. Ďalšie 2 roky zabíjania. Nestrieľajte po mne. Ďakujem. Prepáčte, to bol žart. Píšu. V roku 2004, keď bolo referendum o vstupe do Európskej únie, toto referendum bolo zmanipulované. V prospech vstupu do Európskej únie. Prosím, nechcete počuť môj názor na 17. novembra, alebo odpadnete. To bol normálny komunistický puč, počúvajte. Ja som bol so študentmi v tej Číne opakovane. Pýtam sa ich, že v čom máte mať iný názor? Čo by ste povedali, že v čom je iný názor? Na čo máte mať iný názor? Že sa tej Číne darí? Neviem. Chcete založiť politickú stranu? No nemôžete, áno. Lebo oni si to strážia, to je celé. Ja necítim v tej Číne, že by tam bolo niečo také, že že tam ľudia sú, ja neviem, vešaní, pozatváraní. Budete veľmi príjemne prekvapení, ak tam pôjdete. A preto vám odporúčam, choďte do týchto krajín, ktoré označujeme ako krajiny, ktoré sú akože ideologicky nepripravené, ale ja si myslím, že sú to krajiny, ktoré sú z hľadiska fungovania podstatne efektívnejšie. Nebudem teraz sa baviť sami o ľudských právach, určite majú iný názor na ľudské práva, viete. Vy keď máte psa, tak riešite, že či má dobrú poistku a či má tieto pazuriky oškriabané. A vo Vietname sa pýtajú, že či je lepšie na paprika alebo na rasci. No to je ten rozdiel, viete, to o tomto cieľom je. No. Majte vlastný rozum. Dobre, to je celé. Dievčatá, boskávam, chlapci, podávam ruku, všetko dobre. Som rád, že som vás videl. Nech sa vám darí. Ďakujem.